naozaj také poďakovanie všetkým, ktorí tento program pripravili. Určite tieto sviatočné, vianočné chvíle nám obohatili. Trošku sme tak spomalili, aby sme aj naplno prežívali tie Vianoce, aj keď teda nie je tá zima taká, aká by mala byť. Teraz ešte by som vás chcela poprosiť, deti sa teraz pôjdu trošku presne, sme tu tam pripravené nejaké občerstvenie, čo mamičky doniesli. A kto bude mať záujem, za chvíľu, keď predstavíme scénu, bude prezentácia akcií, ktoré sme v obci robili tento rok, ktoré sa nám podarilo spraviť, ktoré ešte pokračujú. Takže keď počkáte takých 10 minút, tak budeme pokračovať. Ďakujem vám pekne. Stromček úsmev, nech slzy zotiera a bolesť hojí. Dajme si pod stromček lásku a šťastie, to naozaj málo stojí. Milí hostia, vítam vás v spoločenskom dome v Počovciach, tento sviatočný vianočný čas. Na našej jasličkovej slávnosti, jasličkovej pobožnosti, ktorú pripravili rodičia z detí z našej farnosti. Zároveň vítam medzi nami tu v sále aj pána farára Pavla Repku, starostu obce Rovávec nad Váhom Pavla, inžiniera Pavla Pristaša a starostu našej obce, inžiniera Jana Tupého. Tak dajme si pod stromček úsmev, pokoj, dajme si pod stromček tento program, ktorý s láskou nadcvičili naše deti a s láskou nám ho aj predvedú a my ho aj s láskou príjmime. Po programe potom, milí hostia, bude prezentácia akcií, ktoré sa nám podarilo uskutočniť tento rok v našej obci, takže by sme potom poprosili trochu strpenia, kým predstavíme scénu. A kto bude mať záujem, pozrie si náš program, teda vlastne tú prezentáciu. A teraz už dávam slovo našim deťom. A je aniel, ktorý správu oznámil. V Betleheme Spasiteľ sa narodil. Je cesta, po ktorej máme ísť. Dievčatky jasličká sa pokloniť. Je Egypt veľký to kraj. Vidíš, naplňa aj. Boh je volia, čo z neba sa ozýva. To je hviezda nad Petrnou zajva. Immanuel, Boh sa skláňa nad svetom. Ježiš, milostivý, stal sa človekom. Ktorý král by podobným chcel byť? Ľudia láska, ľudia v láske môžu žiť. My Mária, čo malé dieťa. Na recepte príbeh začína. Koľky ty kopice. A ste dieťačko vítajú. To je Spasiteľ, ktorý na slávne slávičkosti. To je tma všade na vôko. Úžas, čo v peciach zavládol. Vo verne a budeme zachránení.
viazne zlato sa vieraku. A žije život, ktorý nám Ježiš dáva. Rodičia a všetci ľudia rozdajú. Viete, kedy má Ježiško narodeniny? Áno, presne na Vianoce. A preto na Vianoce robíme všetci veľkú oslavu. Poupatujeme dom, napečieme si najlepšie dobroty, osvietime stromček, ale hlavne si očistíme naše srdiečka, aby k nám Ježiško mohol prísť a darovať nám tie najlepšie darčeky. Vtedy anjeli na nebi spievajú tie najkrajšie piesne, lebo sa tešia Ježiškovho narodenia. Aby sme aj my Ježiškovi urobili radosť, naučili sa krásne piesne, ktoré mu spolu s vami môžeme počas Vianoc spievať a hrať. Písal si tento rok list pre Ježiška? Zuzka, už zasa tá istá otázka. Ja som už napísala list pre Ježiška, ale nemám odvahu ho dať mamičke skontrolovať. Ani ju s tým nezaťažujeme. Viete, že tento rok to má mamka s ockom ťažké. Z jednej práce ho prepustili a teraz si konečne našla brigádu, aby uživila nielen nás, ale aj seba, aj ocka, ktorý kedy pustia ocka domov z nemocnice. Miško, ale ja by som predsa len chcela vedieť, čo si mu napísal. Dievčatá, prestaňte už s tým. Budeme radi, ak budeme mať na Vianoce čo jesť. A ja vám poviem, ja by som bol najšťastnejší, keby sme mohli byť všetci spolu, aj s ockom, aj s mamkou. Máš pravdu. Snažme sa radšej pomôcť našej mamke, keď je teraz na všetko sama. A
A Miško, pamätáš si, ako k nám chodievala na Vianoce starka a vždy nám rozprávala vianočný príbeh? Ja si spomínam na ten o vianočnej víle, ktorá každé Vianoce splní želanie deťom v jednej rodine. Áno, a ja si na ten príbeh pamätám. Bol môj najobľúbenejší, ale všetci dobre vieme, že sú to len starkine výmysly. Tak už toľko netárajte a poďme si niečo zaspievať. Áno, áno, zaspievajme si tu o stromčeku. Počujete? Niekto klope. Hurá! Hurá! Mamka prišla! Starka, čo tu robíš? Ahojte, moje drahé vnúčence. Volá mamička, že príjem troška neskôr z tej brigády. Tak som prišla, aby ste neboli sami. A priniesla som vám aj medovníčky. Ešte sú teplé. Jej, babi, nikto nevie upiecť také dobré menovníčky ako ty. Ďakujem, aj ja si tam. Ani nevieš, ako si nás potešila. Starka, poď, sadni si, už isto si unavená. A ozaj, nemohla by si nám porozprávať nejaký pekný vianočný príbeh? Povedz nám rozprávku o tej malej vianočnej víle, čo plnila na Vianoce priania malých detí. Ale to predsa nie je žiadna rozprávka. Vianočná víla skutočne existuje, ale neplní hociaké priania. Babi, a čo nám môže splniť? Môže uzdraviť nášho ocka? Alebo urobiť šťastnú našu mamičku? Ale deti, vaša mamička je šťastná, má predsa vás. Aj keď je pravda, že mala starosti s oteckom, ale ten sa už tiež uzdravil a čoskoro príde domov. Tak čo nám teda môže splniť? Predstavte si, že ona má takú moc, že vás môže o niekoľko 1000 rokov dozadu preniesť, aby by ste na vlastné oči mohli vidieť malého Ježiška narodeného v Betleheme. A odkiaľ to všetko vieš? A ja som tam ako malé dievčatko bola, ale nie je také jednoduché. Musíte potom nesmierne túžiť a vaše srdiečka musia byť čistené a nevinné. No to už väčší. Musíte pomaly pobrať kartienu, večeru nachystať. Prajem vám požehnané Vianoce. Ani tebe, starka, a pozdravuj detka! Ďakujem, budem. Srdce
Zuzka, pozrite. Som Vianočná víla Elinka. Odkiaľ si prišla? Čo tu robíš? Prišla som sem pretože som počula o vašich vianočných želaniach. Ste asi jediné deti, ktoré si na Vianoci neželajú darčeky. A preto som sa rozhodla, že vás nejako poteším. Vezmem vás z Ježiškov. Chcete? Či chceme? Jasné, že chceme. Ale predsa Ježiško má dnes narodeniny. Musíme mu niečo darovať. Vezmeme medovničky, ktoré nám starka priniesla. A čo budete mať vy na vianočnom stole? To je jedno, my predsa nemáme narodeniny. Tak teda dobre. Ale ako sa tam dostaneme? To je jednoduché. Naučím vás čarovné slovíčka a tiež tu je to moja čarovná palička. Počúvajte. Tidlíky, tram, tam, čarovná palička, prenes nás tam. Tidlíky, tram, tam, čarovná palička, prenes nás tam. Nad Betlehom, nad maštalkou svieti jasná hviezdička a v maštalke hlavu spáva Jezujatko mamička. Svílem sladko, Jezujatko, svílem sladko, svílem sladko, Jezujatko, svílem. Maria tam synáčko by uspávanku spievala, na čelo a na tváričku Ježiška posávala. Svílem sladko, Jezujatko, svílem sladko, svílem sladko, Jezujatko, svílem. Pozrite len koľko národa, hlas celého hrnie sa sveta. Počuli ste niečo o tom? Prečo idú do lesom? Pokiaľ to ozaj dobre vieme, nech sa deje v Betleheme. Poďme sa radšej ľudí opýtať, to je lepšie, než milne tu hútať. Povedz nám, podľa roky, kam smerujú tvoje kroky? Císar Augustus rozkaz dal, aby sa každý zapísať dal. Pred kozlenami Betleme, už preto tam putujeme. Ďakujem ti, púštnik milý, rozlúčime sa s tebou v tejto chvíli. Nech sa ti vždy dobre darí a nech ťa Boh s láskou obdarí. Jozef, zostaň prosím chvíľku stáť. Ja nevládzem sa tak ponáhľať. Je mi zima, ostrý vietor veje. Mám strach, s dieťaťom sa niečo deje. Viem, Mária, zima, hlad ťa molí. Počkaj, nazvem ešte do tejto komory. Dlhá Môžko nájdeme a po ceste si odíďte. Dlhá je cesta z Nazareta, unavenosťou sa zmietam. Pochope tam, my dvaja chudobní, čože vám dám, len noc za chatrní. Prosíme si poníženie, z ďalekej sme prišli zeme. Ja neznám vás, prosíme, pustite.
To je zas tam muž s mladou manželkou. To je klam, o majte súdiť s ňou. Odplatu Boh dávam za to, iste nebo, keď nie zlato. Čo má potom, nech žehná Pán váš dom. Čo z toho mám, veď Boh dal všetko vám. Viete, vidím rečičky mrieť, povedal som miesta niet. Či ste zas tu, pre Boha maj srdce, pre žobrotu, pre srdce trpiace. Matka nosí nový život, zmilujte sa, čaká pôrod. Ak nie, to nie, o túžba na ženie. A platí kto? Ja prácou splatím to. Podarovná je vaša reč, nie to miesta, choďte preč. Nebuďte ma, nechceme už prosiť, nechajte ma, len račte poradiť, kde pre syna Boha je sto. Meste dáte skromné miesto, len máš dal dám, ohniev nás mnohých rán. Žobrať si chce pre božské srdce. Nevyberaj žobrácky host, pre vás je aj maštal dosť. Ak teda inú možnosť nemáme, poďme, rýchlo sa poponáhľajme. Zloba ma už obchádza, dieťa na svet prichádza. Aká žiarivá a krásna noc, ako by sa hrala boská moc. Na oblohe hviezdy tancujú, anjeli sa v nebi radujú. Jasné svetlo svieti z tejto noci, anjeli sú iste na pomoci. Driemoty ma náhle prikvačili, spevom by sme sa hneď občerstvili. Tíško, bratia, čujem akúsi ozvenu, snáď sa lúčik steli oči neženú. Tak to ti Boh nezavíja, to je iná melódia. Čujte, čujte, pastieri, čo sa stalo na nebi. Nad Betlémom jasná noc ožiaruje Božiu moc. Nad Betlémom jasná noc ožiaruje
pastieri, neste vám novinu, ktoré určite všetky pochybnosti pominú. Narodil sa dnes Spasiteľ, riekol svetu vykupiteľ, žiarivá hviezda na nebi hlása, že v meste Dávidovom zázrak stal sa. Dávne proroctvo písma sa naplnilo, Božie dieťa sa v maškalke narodilo. Dieťa nemôžem vyčížené? Radosná je tá novina, odpustená je naša vina. Slúbeného Spasiteľa roky čakáme, v srdciach zbožných radostného vítam. Jasne, sláva, nie Bohu sláva, nech nikdy neprestáva. Chváľme Boha milého, do srdca úprimného. Vianočná rozprávka je ako živá, všetko v tej rozprávke ozajstné býva. Oplátky, koláče, sviatočné šaty, ozajstná mamička i ocko zlatý. Oplátky, koláče, sviatočné šaty, ozajstná mamička i ocko zlatý. Ozajstný Ježiško v jasličkách leží, a zvony vianočné zvonia nás veží. Keď z nej mu koledy snežovce sadí, od šťastia zastáva až na svítaní. Keď z nej mu koledy snežovce sadí, od šťastia zastáva až na svítaní. Dieťa nemôžem vyčížené? Jasne, ho nájdete uložené. Do Betlema sa ponáhľame, kráľovské dieťa vnúcne privítanie. Vy ste rodičia Ježiša predpovedaného ľuďom na radosť, spasenie a milosť daného? Aniel znak nám prihovoril, srdce i oči nám otvoril. Úžasnú správu nám zvestoval, že Boh nám dieťaťu spásu dal. Na Pána Pánov sme zvedaví, poďme, nič na tom nezastavili. Žasne pastieriam vašimi slovami, neviem, čo vyriec mám svojimi ústami. Dar od Boha je nám daný, Ježiš, syn môj milovaný. Pozrite na neho, synčeka utešeného.
východu, král mudrci, kráča medzi nami nocou v Frialici. Zastali sme u kráľa v Jeruzaleme, o dieťati, o Jerusa, že sa rozviedol. Boh nám ukázal na nebi znamenie. Narodil sa kráľ z ľudského pastva. Hľadáme ho vytrvalo v každom meste, tu hviezda zastala na tomto mieste. Božiemu kráľovi sa kláňame a dali k jeho nohám mu vkladáme. Každý dom druhý zlato, využite ich bohato. Čudné prejavy sa tu zdejú a predivné veci sa sami dejú. On je Boh, protivný radca neba i zeme, sudcu aj záchrancu, deň iste nájdeme. Bude pravde i láske vyučovať, ľudí v dobrom verne usmerňovať. Sestričky moje, poďte, aj my sa pokloníme malému Ježiškovi. Určite nás vypočuje a pomôže nám s našimi problémami. Ježiško, prídi od nás aspoň tieto medovničky. Nemáme nič viac, len naše úprimné srdiečka, ktoré ti dnes chceme darovať. Prosíme ťa za našich rodičov, daj im silu a zdravie, aby sa mohli aj naďalej s láskou o nás starať a tak tebe slúžiť. A ty, nebeská Matečka, stoj pri nás a pros za nás Ježiška. Biela Elenka, ďakujem ti za tvoj dar. Vidieť na vlastné oči malého Ježiška bolo vždy mojím najväčším prianím. A ako sa teraz dostaneme naspäť domov? To je jednoduché, no predsa tak, ako sme sa dostali sem. Pamätáte si čarovné slovíčka? Sidlíky, pyžlíky, tram-ta-ta tam, čarovná palička, prenes nás tam. Tak, a ste zase doma. Prajem vám požehnané Vianoce a nikomu o mne nerozprávajte, aj tak by vám to nikto neuveril. Ďakujeme, Elinka, a krásne Vianoce aj tebe. Šťastia, zdravia, pokoj, svetí vyšujeme vám. Najprv pánu Gazdičkovi a potom aj nám. Ďalej tak vám ideme, novinu vám nesieme, čo sa stalo, prihodilo v meste Betlehem.
Pán. Vinšujeme vám od Vianoc do Nového roku, aby ste mali všetkého dobrého viac ako toho roku. Tak ako za oblokom snežík padá, nech za vás tvoj šťastie sa dá. Zabudnite na bôľ a starosti, prežite Vianoce v láske a radosti. Yeah.
dokázali ani nie za mesiac zvládnuť to, čo zvládli teraz. Ja by som im teda za to chcela veľmi poďakovať a taktiež by som chcela poďakovať tým perfektným rodičom, ktorí sú teda tu, pretože bez nich sme to určite nedokázali. No a takisto by som chcela poďakovať aj teda všetkým vám, ktorí ste akýmkoľvek spôsobom prispeli a pomohli nám, aby sme to teda mohli takýmto spôsobom nejako pripraviť. A dúfam teda, že Pán Boh vám to všetko odplatí a že to bude na jeho slávu a oslavu. Ďakujem vám ešte raz.